Chalani, už vieme, kam ideme? Vieme. Áno, Vieme, ako tam ideme? áno, po diaľnici. Ja by som chcel ísť po starej ceste. Jak chceš ísť? Je to tady bezpečnejšie a pomalšie. Potrebujeme sa pohnúť. No čo, vymyslené? Samé zácpy. Veľká spotreba. Po diaľnici pôjdeme. Stretneme viac aut, uvidíme krajinu. Čo si? OK, vy nie sa neviete dohodnúť. Ja si zatiaľ objednám pizzu, kým sa dohodnete. Objednaj si radšej. Určite nepôjdeme. Po starej ceste je to dlhšie. Pozri, dúha. Toyota auta. Pôjdeme po diaľnici, to rýchlejšie. Uvidíš, bude sranda. Stačí. Ešte stále? A mne daj pizzu, mám už úplne nervy. Neostalo ti trochu? Ja som chcel pizzu. Ale jemu nedávaj. Aspoň kôrka, keď nič viac. To bola posledná. Dlho ste sa hádali. Sorry. No dobre chalani. Pol hodinu si tu vadíte. Ideme podľa mňa.